Dobre, tak ideme bargain začať. Je tu case battle? Hej, je tu. Dobre. Are you ready? Dobre, aj tak som minus 7. O tento produkt si spravíme giveaway. Ešte jeden dáme. Ale ty si prečo je prečo, tak si závislá. Dobre, máme za všetkých. Máme za všetkých. Od všetky. Sa je točí. Jasné. Grafika padla, som si najprv myslel, kámo. A ja som si myslel. A pozor, ale niečo sa deje. Čo, ale prečo 46 centové piči vidno tvára, že si prerobíš aj tak? Oho. Let's go! 15 centov. Let's go! Čo let's go som pretrskal aj tak? 60%? We are back! Dúfam, že to je nejaká šanca aspoň na 10 dolarov. No, akože je tu dobre, aj viacej máš videl. Len. Počkaj, ale koľko stalo? Euro 84. A mal koľko, si koľko dáme? Dve? Daj dve. Mám to piči, dám 3. Daj 3 a poď! Ty si prečo dal 3? Let's go. Tričko. Čo? Insider. Čo to je za pičovinu? A čo je pič? Vyhral si. Jasne, koľko, ty sa tam bolo! Ale čo mal na 20 viac týpek. A mám to piči. Čo to si pozeral? Čo šťukáš ako postojný vtý všetko? Čo idem tak, ťukám to, mám to piči, hráme. No to... Toto je... Dobre, počúvam. Čo tam? Zopred... 25 má? Nič, nie, stále to nie je stratené, stále to nie je stratené. Dobre, už... Ja, to je fakt zabugované, nie? Ja som tam videl ono, a ja som tam videl... Čo? Jasné! To je... O to koľko! No, to je dorigoval. Tady končíme, všichni ven. Kámo, kde ešte? No, kto asi? Ty, umre 11. No, poď. Hej, okej. Poďte zatiaľ vy. A poďme, nech vám všetkým padne. Poďme, 1000 eur, poď. Oh, nice. Prvý, za sebou máme. A poviem vám, že mne padne 5 centov. To vám hovorím. Ja sa mohýbaj. Ty proste, nech ti padne. Počkaj, nevidím. Čakaj, čakaj. Watch stream. Nice! Počúvaj! Počkaj, počkaj. Dáme ešte bargainku, nie? Dobre, 5 dolarov tam. Sú dve tam. Vieš čo, daj tam 3 boxy. A pome! 22. Dve 5, a tie AirPody som tam nemal vlastne, že? To... Aha. To je... Bolo to tam, ale sračka. To je... Stratený význam. So far so good. To bola dobrá kejsa za 6 dolarov. Takže už som videl tie oné Nike tam. Ej, GG man. Scam stránka. A teraz grafika. A tak ja som to chcel skúsiť akože, ale ako... No podľa mňa to je... Hype drop je lepší podľa mňa. Hype drop je isto lepší.